Zdravím všetkých, vítam vás na prvom podujatí regionálneho pohára VSL League Cup. Nachádzame sa v Lískovej, je 12.4. Sa tešíme na tieto krásne preteky, ja a Radka. Je to tak a ja som bola absolútne očarená, keď som sem prišla, pretože to, čo vidíte za nami, je fantastická trať, krásne prostredie, ako stvorené pre motocross. Tak štartujme sezónu! Motoklubu Choč. No a dnes tu má 150 jazdcov, množstvo divákov a krásne pripravenú trať. Ako ste spokojní? Ďakujem. Tento pretek splnil moje očakávanie. Dúfam, že budeme ešte naďalej takto spolupracovať. A vlastne tým pádom chcem poďakovať návštevníkom tohto podujatia, že nám pomohli vlastne touto účasťou naplniť tie naše starosti, ktoré sme mali. Máme trošku chuť aj ďalej organizovať tieto preteky a vďaka, za čo vďačíme sponzorom, nemalým dielom a aj členom klubu, ktorí sa vlastne na tomto podujatí podielali prácou svojou a ďalšími vecami. Medzi 85-kami samo si to úplne dal od začiatku, holšat je tvoj, celé to bolo výborné, nikomu si nechal, aby ťa predbehol. Cítiš to po dlhej zime vo výbornej forme? Zima nebola až taká veľmi dobrá. Celú zimu sme trénovali väčšinou v Maďarsku. Myslím, že mám celkom dobrú formu a dúfam, že mi to vyjde aj tak do sezóny. Trať bola, musím uznať, bola ráno nachystaná veľmi krásne. Výjazdy, ktoré častokrát nebývajú upravené, boli prichystané. Trať zrovnaná, akorát trošku podľa nikto nepredpokladal, že bude tak sucho a prašica, keďže ešte pred týždňom, ako si vravela, bol tu sneh, hej. Ani ja som to nečakal, myslel som si, že bude mokrejšie. Každopádne, trať nachystaná krásne. To, že bolo sucho, za to organizátor nemôže. Myslím si, že príprava trať je zvládnutá na výbornú. Že sa prášilo, zimu nič nenarobíme. Balíme a ideme a vidíme sa 10. v Hrani v Sirniku. Čaute!